Milí priatelia, srdečne vás pozdravujem z vydavateľstva a internetového obchodu Zachéj.sk. Volám sa Martina a môjim dnešným hosťom, ktorého by som vám veľmi rada predstavila, je rímskokatolícky kňaz a autor našej knihy Tu Boh povedal, nech sú Vianoce, otec Angel Mikel Ajmar. Pochválený buď Ježiš Kristus, otec Angel. Na vekia. Veľmi sa teším, že sa dnes môžeme spolu porozprávať o vašom živote, o všetkom tom, čo vás možno aj priviedlo k tomu, aby ste napísali túto krásnu knižku, ktorú možno aj viacerí naši čitatelia a zákazníci už majú doma. Ale na úvod by som sa ja vás veľmi rada spýtala, že odkiaľ pochádzate? Predsa len to vaše meno neznie ani trošku slovensky. Je to také možno aj trošku zvláštne, že aj hovoríte slovensky. Je to tak. Ja som sa narodil v Mexiku, ale pochádzam z katalánskej rodiny, z Barcelony, ale teda som Španielska, ja to neriešim veľmi. Tak to bolo, že rodičia tam išli kvôli práci, mali tam zostať rok, ale nakoniec tam zostali 19 rokov a tam sme sa všetci narodili aj so súrodencami. To je úžasné. Čiže takto ste sa dostali v podstate z jednej krajiny do druhej, že to je naozaj... Ako ste sa možno potom aj ocitli na Slovensku? Predsa len ste sa potom znova sťahovali? Ono to bolo tak, že keď ja som mal 14, tak sme sa s rodinou presťahovali do Barcelony v tomto prípade už. Z toho Mexika, tak to myslím. A tam som videl svoje povolanie do Opus Dei. A ešte vtedy ako laik. A keď som mal 18, tak ja som chcel zažiť také dobrodružstvo, tak povedzme, nie? A napísal som prelátovi Opus Dei, že veľmi rád by som išiel na Kubu. Začať tam Opus Dei akože dielo. A jeho odpoveď bola, že na Kubu sa nejde, ale že veľmi rád, ak teda aj ja som ochotný, že na Slovensku, že potrebujú ľudia. Musím sa priznať, že ja som vtedy aj nevedel, že kde to Slovensko je. A takto som sa dostal. Takže keď som mal 18, vtedy, v roku 2004, tak som sa teda presťahoval na Slovensko a tam som všetko vyštudoval a tak ďalej. No. Bolo pre vás ťažké naučiť sa po slovensky? No asi pre každého, nie? Pre každého, čo nie je Slovák, tak to myslím. Áno, bolo. Ja som celý jeden rok chodil len na slovenčinu, na jednu akadémiu a tam som sa len proste učil. Až potom ten druhý rok, tak som to už mal tak, že som už prestúpil na tú vysokú školu. Takže asi tak, no. A prečo ste sa rozhodli stať kňazom? Čo vás k tomu tak priviedlo? Ako ste objavili možno aj toto svoje povolanie? Tak pre mňa to bola taká veľmi prirodzená otázka, ak sa to dá tak povedať, lebo nejak od malička som v sebe cítil, že by som mohol byť kňazom, alebo skôr ako mohol byť kňazom. Keď človek je dieťaťom, tak ani nerieši, že mohol by som, nie? Ale skôr túži po niečom. Tak ja som túžil byť tým kňazom. S tým, že keď som už začal riešiť nejakú otázku povolania, duchovného povolania, seriózne, tak ten prvý krok, povedzme to tak, čo som videl v mojom živote, je to, že Boh po mne chce, aby som sa snažil tú svetosť uprostred sveta ako teda numerárom Opus Dei, to znamená človek, ktorý žije v celibate, ale zároveň žije uprostred sveta ako obyčajným laikom a tam sa snaží rozšíriť Kristovo kráľovstvo tým, že sa snaží pozvedcovať vo svojich okolnostiach, vo svojej práci, vo svojej štúdiu. Ale aj tú túžbu stať sa kňazom, tak stále vo mne bola. A tá túžba tam stále bola. A prišiel ten moment, keď som mal vlastne dokončiť marketingovú komunikáciu v Bratislave, že som znova napísal prelátovi Opus Dei, že vidím, že by som mohol mať to povolanie a že som otvorený stať sa kňazom. A keď som dokončil tú vysokú školu, tak mi povedal, že tak dobre, tak poď do Ríma a tu sa budeš učiť a uvidíme, či to povolanie máš alebo nie. Takže ja hovorím, je to veľmi také, neviem, nemám nič zázračné, žiadne také mega veľké obrátenie. Bolo to fakt veľmi prirodzené. Veľmi prirodzené to bolo. Áno. A kde ste ako kňaz už potom pôsobili a kde aj aktuálne pôsobíte? Lebo zase ste tam asi zrejme cestovali.
No, tak najprv stal som sa kňazom v Ríme teda a v roku 2018 a potom som tam zostal ešte rok, lebo som mal dokončiť ešte doktorát. A potom som sa presťahoval do Granady, kde som bol na juhu Španielska, kde som bol jeden rok na pastoračnom roku, aby som sa trochu naučil, ako byť teda tým kňazom. A potom tak som sa už mohol konečne vrátiť na Slovensko, kde bohužiaľ, chváľ Bohu, to je jedna vec, to veriť, tak som bol len nakoniec rok a pol, lebo vrátil som sa tak povedz domov, ale znova ma vykopli. Nie, tak som sa randy, ale tak musel som ďalej do Prahy, lebo tak aj to bolo treba kňazov, tak pýtali sa ma, že či mám s tým problém a keď som s tým nemal problém, tak som sa presťahoval do Prahy. A teraz pôsobím v Prahe, v študentskom domove pre chlapcov, ktorý sa volá Na Bašte. A potom tiež pracujem v jednej škole ako školný kaplan, sa Parentes. A vypomáham slovenskej farnosti vždycky, keď môžem, keďže teda veľmi rád som medzi Slovakmi, no, tak asi tak. Vidno, že Slovensko je vám tak ako keby blízke, alebo srdcu blízke a práve po slovensky je táto vaša krásna knižka, Tu Boh povedal, nech sú Vianoce. A ja by som sa chcela práve aj na ňu spýtať, že čo vás priviedlo vlastne k napísaniu, ale aj k ilustrovaniu tejto knižky. To treba povedať, že sú tam aj nádherné ilustrácie, ktoré ste sám nakreslil. Mne sa veľmi páčia, sú naozaj krásne. Dobre. No to bolo vlastne tak, že keď som mal teda odchádzať do tej Prahy, tak už celý ten semester som musel cestovať vlakom tam a späť. A vo vlaku mi napadlo, že by som mal nechať niečo tým deťom, ktoré som sa staral tam vtedy v Prahe, čo vlastne akože boli v jednom chlapčenskom klube, čo sa volá Gerlach v Bratislave a potom v dievčatskom klube, čo sa volá Easter v Bratislave. A pre nich som napísal tú rozprávku. Lebo ja som vedel, že na Vianoce už tam s nimi nebudem, lebo už myslím si, že 20. alebo nejak tak som sa mal presťahovať do Prahy. Tak ja som im chcel proste nechať niečo na pamiatku, ale zároveň som chcel, aby to bolo niečo, čo by ich priviedlo trochu bližšie ku Kristovi. A preto som si povedal, že im porozprávam príbeh o narodení Ježiša Krista, ale trochu iným spôsobom, ako som to videl na Slovensku, poviem to tak. Lebo musím povedať, že takýto druh literatúry je u nás veľmi typický. Veľmi typický. Je celkom taký bežný. Ne? Ale na Slovensku som sa s tým nikdy nestretol, tak som si povedal, že tak dobre, tak urobím takú rozprávku a uvidíme, že čo tie deti budú mať z toho. A moja snaha bola, aby tam boli hlavne dve veci. Aby oni skutočne cítili to, že majú sa stať súčasťou toho príbehu. A to skrze toho, že sa budú modliť tou knihou. I keď nebudú to tak možno vnímať, ale budú cítiť, že tie postavy, ktoré tam sú niektoré skutočne, niektoré vymyslené, to je jasné, ale že každá z nich má ten skutočný osobný vzťah s Bohom. A v tom, že každý z nás vlastne zapadá do príbehu Vianoc, ale vlastne do príbehu vykúpenia. A preto tak aj každý z nás je nejak povolaný Bohom, aby sa stal súčasťou jeho narodenia. No, tak asi tak. Presne tak. A nás už onedlho čakajú Vianoce. Ja by som sa ešte rada spýtala, že čo máte možno vy najradšej na tom príbehu Vianoc, na tom príbehu narodenia Ježiša Krista? Čo vás tak najviac oslovuje na tom? Alebo že prečo máte rád Vianoce? No, to je teda otázka. Ale predpokladám, že neviem, na Vianoci je tak jednoduché sa modliť, ne? A myslím si, že to robí každý. Aj každý si nejak preje ten pokoj a neviem, všetci sa nejak snažíme mať tú dobrú voľu a neviem, častokrát sa ľudia sťažujeme, že vlastne akože kresťania, že ako je všetko zlé a ako ten svet proste nie je na tom nejak, že všetko nejak zapadá a tak, ale zároveň hneď ako prídu Vianoce, tak neviem, mesta svietia po celom svete, proste každý si preje aspoň tú dobrú voľu
A ja v tom mám vždycky takú nádej. A aj to, že neviem, ja stále zažívam Vianoce ako malé decko. Možno, že to je to. A neviem, rád postavím Betlehem, rád spievam koledy. Neviem, to sú také jednoduchosti, čo som robil vždycky a to, či som už bol v Mexiku, v Španielsku, v Ríme, na Slovensku, v Česku, kdekoľvek a vždycky tam cítiť tú lásku Boha Otca, no tak asi to. Presne tak. Ja mám tiež na Vianociach najradšej možno takú tú atmosféru pokoja, radosti a naozaj takej dobroprajnosti, kedy naozaj medzi neveriacimi alebo medzi inými ľuďmi, ktorých stretávame, o ktorých ani nevieme, či sú veriaci, tak naozaj tam cítiť taká láska, že ten naozaj celkovo ako tá atmosféra a naozaj je tak vnímať alebo cítiť, že Ježiš Kristus zostupuje na zem, že je to také naozaj krásne. A naozaj ako môžeme si toto aj tak pripomenúť alebo prežiť to aj s tou vašou knižkou, tak ja ju ešte raz ukážem a pripomeniem, že si ju naši diváci, ak ju ešte nemáte, môžete zaobstarať so zľavou 20% až do 24. decembra. Takže vás povzbudzujem, je určená teda hlavne pre deti, ale zaujala aj mňa ako dospelú, takže určite zaujme aj vás, milí rodičia. Tak aj vy sa určite povzbudíte jej posolstvom. Tak sa môžete na ňu tešiť aj spolu so svojimi deťmi. Tak vám ďakujem, otec Angel, za váš čas a za vaše odpovede a sme veľmi radi, že sme vás mohli takto spoznať. A vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť na budúce. Tak ďakujem. Dovidenia. S Pánom Bohom.